Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako poskladať amulet 16 Fun. Predtým, než začneme s pony, odštikneme štikačkami, otvoríme škatulu a následne kvôli bezpečnosti z pony, ktoré sú na škatuli, vyťahneme a bicykel si môžeme nahodiť na montážny stojan. Predtým, než ho hodíme na stojan, ho budeme musieť najprv na zemi odbaliť. Nepoužívame rezák, ale klasické štikačky, nepoškrabeme tak bicykel. Keď sme si takto následne vybalili bicykel a dali do stojana, skontrolujeme, či nie je náhodou poškodený. Začíname samotnú montáž a poskladanie bicykla. Nasunieme si sedadlo, aby sa nám nevalalo po zemi. Potrebujeme na to 5 imbus. Potrebujeme 4 imbus, vyštrubovať 4 skrutky na to, aby sme nahodili volant. Takže môžeme si namontovať samotné riaditka. Uistíme sa tak, že brzda je vždy na ľavej strane, vedenie je pekne, súmerne s brzdou. Na to, aby sme vedeli utiahnuť riaditka, slúži to šrafovanie, rebrovanie, aby som vedel, že riaditka sú presne v strede. Keď máme nahodené všetky 4 skrutky späť, tak doťahujeme vždy do kríža. Pred samotným utiahnutím riaditok vždy dávame pozor na vzdialenosť, ktorá nám vzniká hore. Musí byť rovnaká aj dole. Teraz ideme nahodiť predné koleso a na to, aby sme ho vedeli nahodiť, si najprv musíme odistiť prednú webbrejkovú brzdu. Brzdu odistíme veľmi jednoduchým spôsobom. Stiahneme si prachovku, gumičku. Jednou rukou čelosť chytíme do ruky a druhou si vodítko vyťahneme. Z kolesa povolíme maticu s podložkou, to isté na druhej strane. A následne môžeme vložiť koleso do prednej vidlice. Je dôležité koleso správne nahodiť, pretože má svoju rotáciu a svoj smer. Rotácia kolesa je správna, je označená takýmto spôsobom rotácia a šipka. Takže predné koleso máme nahodené a webbrejkovú brzdu späť zapojíme tak, ako sme ju rozobrali. Jednou rukou si stlačím čelusť a druhou si vložím vodítko späť. Ideme si namontovať pedále. Máme vždy ľavý pedál a pravý pedál, označený lebkou, a výrobca to robí ešte takýmto spôsobom pre kontrolu, že ľavý pedál má vrúbkovanú stenu, pravý pedál má hladkú stenu. Pred samotnou montážou závit pedálu jemne natriem klasickou vazelinou. Máme pravú stranu, dávam si pravý pedál, pedál montujem vždy rukou, aby som sa uistil, že chytám správne závit. Samotné utiahnutie urobíme až na zemi. Teraz si namontujeme pomocné koleska. Predtým, než ich namontujem, potrebujem kľúčom, ktorý bol pribalený, povoliť maticu. Po uvoľnení kľúčom môžem použiť ruku, aby to bolo rýchlejšie. Podložka. Vložíme pomocné kolesko a naspäť to skladáme. Zostávajú nám ešte nafúkať kolesa. Na to potrebujeme pumpu s barometrom. Na plášti si nájdeme údaj, ktorým tlakom plášť nafúkať. Pumpu odistíme, nasunieme na ventil, zaistíme a môžeme fúkať. Teraz si bicykel dáme naspäť na zem. Ako som hovoril, na zemi utiahneme pedále, nastavíme a utiahneme pomocné koleska. Takže pomocné koleska nastavíme a utiahneme nasledovným spôsobom. Matice sme nemali utiahnuté, takže si to rukou povolíme, aby sa kolieska zvesili a dotýkali zeme. A uťahovať ich budeme spôsobom: jedno pomocné koliesko dvihneme o 0,5 cm, následne utiahneme. A to isté si urobíme na druhej strane, aby nám bicykel takto stal. Predné koleso sme si na stojane nahodili, ale neutiahli, takže ho musíme utiahnuť. Takže volantový predstavec bol nastavený a namontovaný od výroby, ale určite odporúčam skontrolovať utiahnutie.
Následne môžeme natiahnuť neoprénový návlek kvôli ochrane. Od výroby máme namontované odrazky v kolesách predná, zadná, ale ako vidíme, prednú treba donastaviť a utiahnuť. Krížovým štrubákom vyťahneme si zvonček, nastavíme. A pootočíme na správnu polohu palca. Tak a posledná vec z príslušenstva je manuál, kde nájdete všetko o nastavení a montáži, tak ako sme si to teraz ukázali. A ja vám už len prajem s týmom Expert veľa šťastných kilometrov.